Poďte si so mnou pripraviť kebab z kuracích vykostených stehien. Potrebuješ k tomu biely jogurt, pretlak, cibula, cesnák, oregano, červená paprika, sol, čierne korenie a vykostené stehná. Takže teglik bieleho jogurtu, 2 lyžičky rajčinového pretlaku, 2 lyžičky červenej papriky, 4 strúčiky cesnaku, 3 kopcové lyžičky oregána drteného, sol, čierne korenie. Všetko si to spolu premiešame a ideme si pripraviť cibulu a mäso. Cibulu som nakrájal na väčšie časti. A mäso som pred krájaním skontroloval, či tam nezostali po vykostení nejaké tvrdšie časti, kosti alebo tie chruny. Moc som ho neorezával od toho masného, ja to tam mám rád a ono sa to aj tak stratí. Mäso môžeš použiť hociaké, kľudné kuracie prsia, len ti neviem zaručiť, že to bude tak dobré. Mäso si premiešaš v pripravenej zmesi, prikrieš a odložíš do chladničky. Ideálne 8 až 10 hodín cez noc, ale dá sa to použiť aj po pol hodine. Čím dlhšie to tam stojí, tým je to lepšie. Takže olej, trochu masla a mäso na rozohriatú panvicu. Po 15 minútach varenia a dusenia toho mäsa na panvici som si dal predohriať rúru a preložil som všetko mäso do pripraveného pekáča. Do výpeku som pridal cibulu, ktorú som nechal chvíľku podusiť a vrátil som to celé aj s výpekom do toho pekáča s mäsom. Takže 180, použil som ventilátor a na 10 minút. Takto to vyzerá po 10 minútach. Idem to okoštovať, samozrejme s vami. Ofúkam, aby som sa nepopálil. A garantujem vám, že keď si to spravíte a naservírujete so zeleninou a s rýžou, tak si to budete robiť pravidelne. Ďakujem vám za like, follow a prípadné zdieľanie. Čaute.